Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoje piatkové depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Asi môžeme začať hlavnou udalosťou uplynulého týždňa. Ktorou je asi bez pochyby vymenovanie na... novej vlády asi v každom svete by tak malo byť, že to je pomerne významné. Aj keď ja sa musím priznať, že vlastne k tomu nemám príliš čo, lebo veď sme vedeli, že sa to bude diať zoznam, sme poznali. V čase pred týždňom, keď sme sa tu rozprávali, pani prezidentka to oficiálne potvrdzovala. Práve to oznamovala v tom čase, áno, mám pocit. A zdá sa mi, že tí ministri vlastne sú možno to, čo by sme očakávali od tej a teraz použijem to slovo úradníckej vlády, v zmysle taký zdravo nudný, povedal by som. Ešte nás nestihli poriadne ničím nahnevať, hoci možno jednu vec potom budem mať. Ja aj k tomu zoznamu, že ja som našiel minimálne jednu bizarnosť, že minister vnútra Ivan Šimko Politik, teda naozaj, že veľmi dávno po expirácii, ktorý, o ktorom ne, ne, nevieme povedať, že mal nejaké že oslňujúce výsledky počas svojej politickej kariéry. A ja som nadobudol neodbytný pocit, že ešte aj v tom prezidentskom paláci si to mília, že si myslel, že minister vnútra je minister policie. Čo teda nie je, e, policie šéfuje policajný prezident, na toho máme a ja by som bol očakával na poste ministra vnútra nejakého veľmi ostrieľaného byrokrata ktorého jedinou úlohou bude zorganizovať voľby tak, aby ich späťne nemohol nikto napadnúť, čo sa nemyslím, že je úplne prípad Ivana Šimka. Ale veď uvidíme. 100 dní mu dávať nebudeme, lebo koľko on má dokopy, že... Je to viac, o... ako 100 dní Je to dokopí, viac, ale teda o, o málo viac tá vláda má nejakých... Teda podľa toho, kedy vznikne Prečno tá ďalšia povoľba, ale ne nemá pred sebou nejakú dlhú budúcnosť. A z tohto vychádza aj môj druhý, zatiaľ to nazvieme postrehom, ešte to nie je kritika, ale ja som sa tu už, vlastne my sme vedeli, že ľudový odor bude premiér tejto núdzovej prezidentskej vlády, aj sme tu o tom hovorili, že rozoberali, že aké vôbec by mala mať tá vláda e, ambície, e, tým, že je to naozaj núdzová vláda, je to, je to nutné zlo, nie, nie je to dobro, nevznikla z volieb, nevzýšla z parlamentu. Mala by mať veľmi, veľmi obmedzené kompetencie a právomoci a tým pádom aj veľmi obmedzené ambície. A pritom sú od nej obrovské očakávania od veľkej časti verejnosti a sme tu už varovali, že aké to môže byť pre nich škodlivé. No a potom príde premiér Odor na tú prvú tlačovku, kde predstavuje svoju vládu a je, že za veľký kýbel kerozínu do toho vysokošľahajúceho plameňa očakávaní, keď začne rozprávať o prioritách svojej vlády, ktoré sa týkajú budúcnosti Slovenska. Ja by som ho naozaj dôsledne varoval, že budúcnosť Slovenska nie je jeho job. Jeho job je nejak sa došmatlať k parlamentným voľbám s touto krajinou, tak aby mu neskolabovala a bude to obrovská práca. Keď sa mu podarí, môžeme mu postaviť sochu na námestí. Pár poznámok k tomu. Samozrejme, tá krajina sa dovolí do šmatla. Hej. Ona nám akože nevybuchne, neexploduje. Neodniesú nám ju. Ale môžu sa mu ešte diať zlé veci, s ktorými dnes ani neráta. To asi áno. Musím povedať, že mňa tiež zaskočilo, ani nie to, že pán Odoro formuloval tie priority, to som si myslel, že to asi spraví, lebo chceš budiť dojem, že si nositeľ niečoho, nie len ten údržbár dovolie. Viac ma prekvapilo, koľko potlesku to zožalo, aké, aké nadšenie, že o, konečne, že teraz ako keby si tu niekto robil ilúzie, alebo ako keby si niekto naozaj myslel, že o, teraz prišla naozajstná reformná vláda, ktorá sa nemusí zaťažovať s nejakým idiotským parlamentom a ona tu proste teraz bude vytvárať Hmm. základy pre budovanie lepšieho Slovenska. No nie, tá, tá vláda niečo osožné môže urobiť, môže toho veľa nepokaziť, v tom jej držím palce, ale ona tu na, naozaj niečo úžasné nevybuduje. A ešte k tomu Šimkovi som chcel preť máš pravdu, to bolo... a nie, že ma to zaskočilo. Keď tá informácia sa prvý raz objavila, myslím si, že aktuality to zverejnili, ale to nie je podstatné. Bol som večer na, krčme, na pive s kamarátom v Krčme a celkom som sa na tom smial, že čo je toto za sprostosť. Tak mohlo by si byť aj na krčme v pive, keby mali na krčme postavený bazén piva. to... To by bola aká party. Nemusíš, ten, nemusíš Prepač, tento prep, ne, rozpitvávať. Prep, prepáč, okamžite sa mi objavil ten mentálny obraz, ako sa tam čľapkáte v bazéne s pivom. Môžeš... Pre, sa aj divákom a poslucháčom. No a ten kamarát sa napríklad, že vôbec nesmial, a naopak, že zvyhol obočie, že vieš čo, ale ona to môže úplne pokojne urobiť, lebo a potom už som svojou vlastnou úvahou dospel k tomu, že aha, že ona to môže urobiť ako, ako prejav, že hľadá ľudí bez ohľadu na ani vlastne nie, že bez ohľadu, ale že ona prihliada na ich ideologické presvedčenie alebo tábory, odkiaľ pochádzajú, že aha, tu mám proste nominanta z KDH, takže vlastne ulahodím aj, aj tejto časti spektra. Nie som si celkom istý, či takto sa má pristupovať k budovaniu vlády, až by som povedal, že nie. A naozaj nerozumiem tomu, že, že kde sa vzala nejaká špeciálna kvalifikácia pána Šimka, ktorý je mimo týchto exekutívnych vecí naozaj veľmi dávno. Podľa mňa tam majú byť práve ľudia, ktorí s tým robia dnes a denne a prídu tam okamžite pripravení. Hlavne by som bol očakával niekoho naozaj zo štátnej verejnej správy, nejakého odborníka, lebo minister vnútra je predovšetkým minister štátnej a verejnej správy. E, naozaj tu ľudia žijú v tej predstave, lebo, lebo takto to vzniklo, takto idiotsky to nastavil už Vladimír Mačiar, že každý má pocit, že minister vnútra je minister policajtov. Čo je ale úplná sprostosť. Na, na, to vymysleli tú funkciu policajného prezidenta a minister by sa ani veľmi nemal zaujímať o prácu policajnej. Majú vytvoriť adekvátne podmienky, aby mali auta a, a, naftu do tých aut a tak, ale... Tak v tomto zmysle trochu je minister policie. tým, že by stíhanie, ju riadil. stíhanie zločinu nie je jeho job, ale tuto v ľudských hlavách tak prežíva, že to minister vnútra je ten čávo, ktorý zatvára mafiánov, čo je úplná sprostosť. Ale ani na toto by sa Ima Šimko nejak špeciálne nekvalifikoval podotýkam. Aj keby sme vychádzali z tejto predstavy, že to má byť nejaký bojovník proti mafii ideálne s holými rukami je to taký populárny obraz, ktorý je politicky úplne Ja aby som bol teda očakával, že v prezidentskom paláci majú v tomto jasno, ale hádam, ak sa mu podarí vybrať si správny tým ľudí a podarí sa mu zorganizovať voľby tak, že naozaj ani Milan Mazurek a Robert Fico nebudú schopní napadnúť akýkoľvek volebný výsledok, tak mu budeme môcť povedať, že úspel. Oni to možno nenapadnú aj preto, že nebudú mať dôvod to napadnúť, lebo... No, to budeme kresliť niekedy na budúce. Áno, kde si víziám budúcnosti sa ešte dostaneme. Stále existuje nejaká drobná nádej, pričom nestačím dosť často opakovať, že nádej je vlastne opakom racionálne očakávateľného výsledku. E ale tá nádej tu je, že by to mohlo dopadnúť aj inak a v tom prípade bude veľmi dôležité, aby tie voľby prebehli že úplne perfektne, transparentne, nenapadnutelným spôsobom, pretože tu bude obrovský cirkus. Na, na to sa už títo ľudia pripravujú, že keby im to náhodou nevyšlo, tak čo s tým ešte? Že ako aspoň generovať viac chaosu a napätia a nenávisti? Čiže táto nominácia ma prekvapila a ľudový Odorno on si týmto sám zarába na veľmi veľa negatívnych emócií voči svojej osobe, lebo vyvoláva očakávania, ktoré sú úplne nerealistické. Ja som jednak medzi riadkami aj z tej jeho tlačovky, alebo možno aj z toho rozhovoru, on bol u brania závodského Radio Express, vlastne, a ja to aj ocenujem, že šiel do nejaké relácie a vysvetľoval svoje pozície, ale tam, tam bolo spomedzi riadkou cítiť, že on, lebo on je naozaj taký ten že technokrat, ktorý spolupracoval s akoukoľvek politickou garnitúrou vyslovene na odbornej báze. Veď on podľa mňa možno, že najvýznamnejšie veci svojej kariéry urobil v spolupráci s Petrom Kažimírom ako ministrom financie, alebo také tie najviditeľnejšie, ale už predtým všetky tie reformy, ktoré ešte za vlád pomáhal pripravovať. Že on, naozaj on bez politického zafarbenia to, čo bolo racionálne, rozumné, vždy vedel politikom vykomunikovať. Oni sa potom rozhodli, podľa, zariadili sa už podľa nejakých svojich politických preferencií, ale s ním vždy všetci normálne triezvo rokovali o odborných veciach. A on má podľa mňa ten pocit, že s ním budú politici o racionálnych, odborných, rozumných riešeniach naďalej takto triezvo rokovať. A podľa mňa zažije veľké prekvapenie, keď sa o to prvýkrát pokúsi a pochopí, že tie rokovania nebudú mať žiadne rácio, pretože on je teraz nepriateľom a paradoxne, že úplne všetkých, na všetkých stranách barikády. Možno, že niektorí sa tak budú tváriť, že, že s ním aj sú ochotní spolupracovať, ale v skutočnosti on nevyhovuje žiadnemu z nich. Už už len ľudský, že my tu sedíme v parlamente a my sme ťa nevygenerovali, ty nie si náš, my sme sa pre teba nerozhodli. Čiže on, on bude mať že extrémne ťažkú pozíciu a to, to, čo on naznačoval, že by chcel dosiahnuť, to sú všetko reformné kroky, ktoré by potreboval riešiť na úrovni legislatívy. Ako si to predstavuje, že bude hľadať pre toto v parlamente väčšinu? Ja viem, ako si to predstavuje, že príde. A normálne vecne faktograficky vysvetlí, že toto opatrenie prinesie takéto benefity a je to v záujme nás všetkých. A bude veľmi prekvapený, keď po ňom začnú hádať vajci, hádzať vajce a paradajky. Ja si dovolím nesúhlasiť postupne skoro so všetkým, čo si povedal. Čo sa týka tej spolupráce so Smerom a respektíve za Petra Kvačmíra, to v zásade sedí, ak si spomeniem, na dve asi spak ruky najdôležitejšie veci, pri ktorých bol, tak to bolo založenie rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ale to bolo vlastne počas dosluhujúcej vlády Ivety Radičovej, hoci samozrejme na to potrebovali ústavnú väčšinu, takže to bolo prijaté aj v spolupráci alebo so súhlasom Smeru. Potom založenie UHP, to už bolo za čias Petra Kažimíra, tam mal samozrejme veľkú ingerenciu pre Boha, ako sa volá. Martin Filko. Martin Filko. Času. U, úplne mi vypadlo uh, to meno. No a čo sa týka toho, že bude panovať sklamanie, ja si nemyslím. Pretože od Odora sa v podstate tí ľudia, ktorí sa z neho uh, tešia... Oni v skutočnosti nečakajú, že prinesie naozajstné výsledky, že, že niečo schváli, presadí, lebo vieme, že na, na to vlastne nie je žiaden čas, priestor. Oni od neho očakávajú, že niečo pekné nakreslí a predstavi. To je dosť možné, že sa to podarí. A niečo podobné si myslím, že platí vo vzťahu k rokovaniu v parlamente s ostatnými stranami. On v skutočnosti okrem vyjadrenia dôvery, čo je dôležitá vec, ale v zásade sme sa už s tým, že pravdepodobne sa to nepodarí. On toho od nich nebude veľa potrebovať, pretože vravím, nebude vlastne priestor presadzovať nejakú vládnu agendu, on nebude chodiť do parlamentu takmer s ničím, takže nebude priestor, aby oni mu ukázali niektorý vstýčený prst a tým pádom ani nebude priestor na jeho sklamanie. Nazdávam sa ja. Poďme k praktickým veciam. On vyslovene slúbil, že jeho vláda pripraví priestor na to, aby mladí ľudia prestali masovo odchádzať zo Slovenska. To znamená naozaj, že dôkladné reformy ktoré sa bez parlamentu robiť nedajú. A to, to, to je jedna z priorít jeho vlády. Rozumiem, že on deklaroval, že tu má nejaké priority pre budúcnosť Slovenska. Ja si myslím, že toto nebude schopný splniť. Samozrej, počkej, ale... A to, to nehovorme teraz o tom, že ja si myslím, že toto je že principiálny nezmysel. Aj k tomu sa dostaneme. Ale podľa mňa, buď som ho zle počúval ja, alebo ty, pripúšťam, že pokojne aj ja. A ja som to pochopil tak, že on nie, že niečo presadí naozaj nejaké reformy, nejakú zmenu, ale že presne, že on niečo namaluje, pripraví, ukáže nám návrh, koncepcie a potom ďalšie vlády s tým budú pracovať. A, a to pokojne sa môže stať, tam, tam nevidím dôvod, prečo by sa to nestalo, ale že by on mal ambíciu naozaj niečo presadiť v parlamente a tak nejakého závažného typu dlhoročného. To si napríklad vôbec nemyslím, že to takto si nemyslím by ani ja, že on e, si naozaj myslí, že s niečím pôjde do parlamentu, lebo na to fyzicky nemá čas. To, on tak. dokonca myslím, že to niekde aj povedal explicitne, že táto vláda už nebude pre, nemôže predkladať žiadne zákony, lebo nemá kedy, nestihne. Akože predkladať ich môže, ale... E, ale ani, ani by to, lebo kým ti prebehne nejaké medzirezortné pripomienkové konanie, ako v riadnom legislatívnom procese, už nestihneš, podľa mňa poslednú riadnu schodzu Národnej rady, mám taký pocit. Až e, takto tie pripomienkové konania aj bežia, to znamená, že aj teraz máš nejaké zákony zrejme, ktoré sú pripravené, ktoré tá vláda môže už len zobrať a predložiť do parlamentu, ale vravím, s výnimkou nejakých technických vecí na to v zásade nie je dôvod pre toto ani, ani táto vláda robiť plus, mínus nebude, možno s nejakou výnimkou. Čiže vrátim sa k tomu, Ľudovit Odor žiadne hlboké reformy nechystá, nebude ich predkladať, preto nebudú ani odmietnuté, on niečo pekné a niektorým ľuďom sa to bude páčiť a potom s tým nikto nebude nič robiť. To tak by, si ja myslím. To by mi dávalo zmysel, keby mal nejaké budúce politické ambície a potom by mohol mávať touto vlajkou, že vidíte, ja som to nakreslil, a oni to potom neurobili a teraz je vám zle. Za daných okolností ja by som od neho bol naozaj očakával, že povie, že našou prioritou je upokojiť situáciu, dovieť štát k voľbám, zorganizovať voľby najlepšie, ako sa to dá a viac od nás nečakajte, lebo toto je naša úloha mne to prišlo trochu krčovité, prepeté a teda, že zbytočne ešte on bičoval tie očakávania, ktoré boli podľa mňa bez tak neprimerané. Dúfam, že z týchto pozícií, ako tak, že ani nebude mať čas, aby ich ďalej budoval alebo tlačil, <kým> bude si robiť svoju robotu a tým pádom sa automaticky situácia upokojí na politickej scéne. Hoci teda, keď sa pozrieme do parlamentu, tam ešte bude dôvodov na zábavu veľa. Ale ty si ešte Až chcel základu, podľa mňa aj tým návratom mladých ľudí. Politike, lebo konečne to, niečo, na čom sa zhodneme. To je moja dlhodobo obľúbená téma. A, a, môžeme začať tým, na čom sa zhodnú asi úplne všetci. Že, člove, že Slovensko má naozaj vážny problém s odchodom ľudí, lebo to ešte prehlbuje demografickú krízu, lebo odchádzajú väčšinou ľudia logicky v produktívnom veku, ktorí nielenže tu dnes neprispievajú do toho systému, ale prispievajú niekde inde, tam sa im treba narodia deti a tak ďalej. Proste je to z najrôznejších problém, dôvodov, je, je to problém, jeden z nich je aj, hoci primitívny, ale dôležitý, e, fiskálny. Takže politici radi rozprávajú o tom, že treba urobiť aj... Ja, Samozrejme, Igor Matovič to zneužíval na to, aby rozprával, že Robert Fico doslova vyhnal proste zo Slovenska 100 tisíce ľudí, pretože oni sú divní, že utečenci alebo, alebo niečo podobné. Naozaj používal tento slovník. Čiže zneužívajú to politici takto. Potom to zneužívajú, aby nemuseli niečo robiť. Napríklad, keď máš demografickú krízu, tak začneš rozmýšľať, čo sa s tým dá robiť. Väčšinou sa s tým dá robiť akurát imigračná politika, alebo tie, tie pronatalistické politiky proste nefungujú. K tomu, k tomu sa môžeme tiež niekedy dostať, pretože ľudia proste deti mať nechcú. To je proste, že, že bodka. Ale niekedy to môžeme tú, tú širšie rozvinúť. poznámku, ak chceš zvýšiť pôrodnosť, radikálnym spôsobom stačí uvrhnúť krajinu do naprostej biedy. Už sme sa o tom bavili. Nestačí, deti. nestačí v skutočnosti. To by si... No, niekedy inokedy. Takže oni napríklad rozprávajú potom, aby nemuseli robiť nejak, naozajstné veci, lebo napríklad aj reformy môžeš robiť dôchodkového systému a tak, tak oni, že a v zahraničí je 200 tisíc ľudí, tí keby sa vrátili, tak je vybavené. Bum. No akurát oni sa, že nikdy nevrátia. Ono to pekne znie. Niečo preto môžeš robiť nejaký jednotlivci, áno, ale štruktúrálne, zásadne sa to proste nedá urobiť nejaké že špecifické opatrenie. Ty môžeš urobiť opatrenia, aby tí ľudia neodchádzali, a to väčšinou znamená jednoducho skvalitňovanie Slovenskej republiky, ale na to nepotrebuješ žiadnu akože špecifickú politiku na udržiavanie ľudí, to je proste normálna politika, ktorú chceš robiť vždy predpokladám, hej. Alebo teda vláda aspoň žiadna nič iné hovoriť nebude. To znamená, že návratová respektíve udržiavacia politika je dobré spravovanie štátu, ale to sa mi nezdá akože nejaký že úžasný vynález. No ja tam ešte vidím ten problém, že odchádzajú predovšetkým tí ľudia, ktorí majú možnosť odísť. To znamená, že niekde ich aj naozaj chcú. Čiže odchádzajú tie, ako keby, tie kvalitnejšie vrstvy e, populácie, Počkej, alebo tá, jed, každopádne letičku. tie produktívne. V, v situácii, v ktorej je Európa sú v zahraničí úplne každého, kto má dve zdravé ruky. Vieš, ty nemusíš byť jadrový fyzik ani chirurg, iste to bude o teba Nie, ale musíš, o teba trochu musíš väčší vedieť čítať a písať. Uh... Vieš čo celkom ani nie? Ja som robil v Anglicku na takých pozíciách, kde som to nie celkom vždy potreboval. Niekedy, keď som na dostihoch obsluhoval zákazníkov, tak som áno, potreboval vedieť niečo zrátať, ale teda pri nosení nejakých rúr na Old Trafforde až tak celkom nie. Prepač, skočil som ti do toho. Chcel som povedať, že dopyt po akejkoľvek pracovnej sile je jednoducho vysoký. Zväčša naozaj, a toto vieme, toto máme v číslach, najviac mladých ľudí odchádza tým spôsobom, že oni odídu študovať vysoké školy alebo aj stredné školy do zahraničia a už sa odtiaľ nevrátia. To je veľký zdroj odlivu a tam naozaj odchádzajú práve tí najtalentovanejší, najschopnejší, najšikončnejší. A hlavne tu sú ľudia, ktorí v sebe majú to, že sú ochotní ísť niekam, a riskovať, typu? sú iniciatívnejší, sú, sú aktívnejší, agilnejší. Čiže to je presne tá vrstva, o ktorú ty nechceš prísť. Rozumiem, súhlasím. Ale ona úplne prirodzene bude odchádzať, pokiaľ to bude nespokojná. Čiže toto je úplná zámena následku s príčinou, že tu si politici predstavujú, že keď mi práve týchto veľmi schopných ľudí, ktorí navyše možno aj majú nejakú inú skúsenosť zo sveta, aby to, vždy pomáha, že si urobíš nejaký širší rozhľad a spoznáš iné metódy, iné kultúry, in, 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 iné prístupy a vrátiš sa domov a ich tu implementuješ, tak to môže niečomu zase pomôcť. Čiže oni majú tú predstavu, že donesme ich domov a oni zlepšia krajinu. Len to takto nefunguje. Zlepšite krajinu a veľa ľudí neodíde, pretože tu majú nejaké väzby a primárne sa nikomu nechce odísť z domu, keď, tak. je tam rovnako dobré ako kdekoľvek inde. A možno sa ešte aj niektorí vrátia, hoci treba rátať s tým, že oni si už tam vytvorili nejaké väzby. A čím mladší človek odíde, tým, viac má už potom korene zapustené v tej cudzej krajine a s domácou krajinou to je väčšinou len nejaký spomienkový optimizmus, čiže on pricestuje Nedaj milý vesmír vlákom vystúpi v Bratislave na hlavnej stanici a rovno si kúpuje spiatočný lísto, keď ju uvidí. A týmto sme tému snáď aj vyčerpali. Keďže je to moja obľúbená téma, tak, tak ešte pár poznámok. To nie že sa chcem sporiť, ale ja nad tým rád rozmýšľam. Takže by som len doplnil, že podľa mňa musí, na to, aby si odišiel z krajiny, potrebuješ mať pomerne závažné dôvody. To znamená, že, že tá krajina by nemala byť len, že o niečo málo lepšia, lebo to sú už pomerne vysoké spoločenské, osobné, psychologické náklady, ktoré ty znáš, alebo väčšina ľudí ich znáša v zahraničí. Ja napríklad som zistil, že v zahraničí žiť ako nedokážem, kým sa nebude diať niečo na naozaj strašné na Slovensku, tak proste mňa odtiaľ to e, nedostanú. Možno sa budú snažiť. Čiže musí byť ten rozdiel pomerne veľký, alebo musia byť tie náklady e, dosť nízke. To je napríklad príklad Českej republiky. No a potom presne si povedal, že tam odchádzajú Veľakrát proste mladí ľudia, či už je to počas štúdia alebo z najrôznejších dôvodov. No a v takom mladom veku ľudia napríklad nadvezujú nejaké typy vzťahov. Tie vzťahy veľakrát prerastú do naozaj že už trvalého vzťahu. A keď sú to dvaja ľudia z cudziny, tak jeden z nich do cudziny proste odíde. Ej, to, to sa proste nedá inak. No a keď zo Slovenska odídeš do Francúzska, alebo Norska, alebo Fínska, alebo Británie a mohol by som menovať mnoho iných krajín, tak ťažko sa ti bude presviečať e, nejakého Fína, alebo Nóra, alebo Finku a Norku a tak ďalej, aby ste prišli bývať práve na Slovensku. Nehovorím, že sa to nestane nikdy, niekedy áno, ale ty proste štatisticky, toto sa proste nijak nedá vyhrať. Hej, to je ako, že nie, niečo o tom viem aj z vlastnej skúsenosti. Moji rodičia sa presne takýmto spôsobom zoznámili v Kieve a možno keby tie krajiny boli porovnateľné, možno, že by som e, bol dnes jeučan, ale proste mama táto povedala, že nie, ona v sovietskom zväze proste deti vychovávať nebude za žiadnych okolností proste bodka. No a nie, že by dnešné Slovensko bolo celkom sovietským zväzom, ale viem si naozaj predstaviť mnoho ľudí, ktorí povedia, že nie, nebudeme to proste vychovávať v takej republike. Prepač, som sa rozkecal, ale proste mám tu ten ja, rád. Príuzem, čím vyspelejšej krajiny je ten druhý partner, tým menej pravdepodobné, že sa vrátia niekedy na Slovensko. To snáď ani netreba naozaj nikomu vysvetľovať a potom sú aj, ale sú aj zmiešané páry, že ne, že na univerzite v Dánsku sa dá dohromady slovenské dievča s poľským alebo maďarským partnerom. Áno, to je pravda. Aj tak väčšinou zostanú v tej, v tej, tretej krajine, pretože vlast ani jedného z nich nie je to, čo ten partner. Chcem napríklad jazyková bariéra, to je, že Slovenka, Maďar, Slovenka v Maďarsku stratená, Maďar na Slovensku stratený. V tom Dánsku už obidvaja fungujú, naučili sa jazyk, poznajú krajinu, majú tam nejakých kamarátov. No, no, pre, prečo by sa kam trepali? A, a vidíš, predsa len ešte jedna poznámka. To presťahovanie má vždy náklady, ktoré som spomínal. A ty, keď si v t špecificky pri, keď sa snažíš niekoho dostať naspäť, tak ty od neho chceš, aby tie náklady platil druhýkrát. On už ich raz zaplatil, keď tam odišiel, keď si, keď si vravel, vytvoril nejaké korene siete, jednoducho je, je tam v nejakej miere doma a ty teraz chceš, aby on sa toho vzdal a, a, a znova niečo budoval, no na, na to zase potrebuje ešte viacej vlastne vyvážiť niečím. To je extrémne problematické a, a preto sa to deje vo veľmi nízkej miere. Preto aj ja neverím na... Už zase rozťahujem tému, ale... To sú také vieže prieskumy, ktoré sa všeli ako robia, kde oni zase vyrátajú, že z tých ľudí v zahraničí Slovákov, hej, že 84,7 by sa chceli vrátiť domov keby niečo. Vieš, to sú také prieskumy presne ako keď v postoji napíšu, že toľko a toľko ľudí by chcelo mať tretie, štvrté alebo neviem, aké dieťa keby niečo. No, ľudia to hovoria, pretože vedia, že sa to od nich očakáva. Možno, že si to aj nejak trochu myslia, ale v skutočnosti si to že nikto nemyslí. To tak proste nie je. Keď príde, ako sa vraví, isté k istému nalámanie chleba, tak si to proste tí ľudia nevyberú. Proste nie, nechcú to. Ľudia si to možno aj myslia, ale určite nie sú ochotní to urobiť. To je, to, to je veľmi podobné, ako že od Nového roku prestanem veľa žráť a začnem sa viac hýbať a si to... prestanem fajčiť. Si mi to trochu zobral z ústa, keby si sa ľudí spýtal, že či chcú viac športovať skoro všetci ti povedia, že chcú, akurát v skutočnosti nechcú. Ľudia chcú sedieť na gauči a pozerať sa do steny. To, to je to, čo chcú. Oni, oni nechcú byť tlstí, tomu rozumiem. A, a, vedia, že by sa mali viac hýbať, aby neboli, ale áno. Dobre, poďme na toto. Ne, môžeme, fakt, môžeme uzavrieť, lebo množstvo beznetných ľudí táto téma nebude zaujímať. Okrem toho, mnohí sa na tom budú dobre zabávať niekde v zahraničí, lebo aj tam máme nejakých divákov a poslucháčov. Aj... Diváčky a poslucháčky celkom isto. Môžeme sa presunúť do parlamentu, ktorý je, je dejiskom naozaj zábavných udalostí v uplynulých týždňoch. To sme aj vedeli, že to tak bude, keďže sa blížime k záveru volebného obdobia už sa necítia poslanci spútaní okovami koaličných dohôd, ani, ani rozumu, ani, ani fiškálnymi potrebami a podobne, ani, tak sa schvaluje bársťo. Ani ohľadmi k svojim ľuďom v nepriateľskej vláde? Napríklad. No, takže kde začať? Ja tu mám, myslím, že štyri poznámky, čo tam poschváľovali, respektíve neschválili. Taká nuance je, že 3 hodiny telesnej v školách, ja som si všimol, že to celkom žilo aj na sociálnych sieťach, aj vo verejnosti. Ja som v tomto zdržanlivejší, lebo neviem o tom vlastne nič, teda okrem tých bezprostredných skúseností, že si pamätám, že sme v škole mali telesnú. A fakt už si nepamätám, či to bolo dvakrát alebo trikrát. Ale viem, že mi to neprekážalo, tešil som sa na to. Čiže ono je to asi v nejakej miere osožné. Problém je, keď tú telesnú výchovu napríklad nemáš kde vykonávať a už teraz máš ak som to dobre pochopil, problém špecificky, neviem prečo, ale špecificky dievčatá vraj, že prinútiť, aby urobili naozaj, že hocičo. Takto 48 tisíc slovenských detí v školách nemá telocvičňu vôbec žiadnu. To im odkázali z parlamentu, veď tak sa choďte behať po ulici alebo prechádzať sa po lese, to podľa mňa vybudujú taký pozitívny vzťah detí k fiskultúre, že z toho budú čerpať celý život. V, teplotnom rozpätí od 15 do 30 stupňov sa to dokonca smie. Otázka je, koľko mesiacov v roku sa dá takto realizovať telesná výchova vonku, že je od 15 do 30. Pod sa nesmie, nad sa nesmie. Ja mám opačný vzťah k telesnej výchove ako ty, ja som teda, že naozaj z hĺbky duše nenávidel. Mal som úžasné šťastie na telo cvikárov, ktorý, ktorým by som nezveril ani útulok s túlavými mačkami, nie to deti ktorými mi sprotivili pohyb naozaj na veľmi veľmi dlhý čas že, ja som, že averziu, keď niektoré rozprávalo o športe, som zúril odtedy som zabehol maratón, teraz naozaj sa snažím chodiť poctivo dvakrát do týždňa trénovať nejaký šport, lebo vekom som dospel k tomu, že je to naozaj dobré a cítim sa potom lepšie ale to nie je vďaka tomu, že som mal telesnú výchovu v škole, ale napriek tomu, že som mal telesnú výchovu v škole asi by som uvítal, keby mali deti viac pohybu, asi by sa to dalo urobiť aj inteligentnejším spôsobom, ako mechanicky nariadiť tretiu povinnú vyučovaciu hodinu, ktorú nie je kde a ako urobiť a ktorú ani nemá kto odučiť, lebo je naozaj rozdiel, či sa tam postaví účka matematiky ktorá im povie, že bežkajte si tu do kolečka, alebo kopte si tam, alebo kopte si tu do loptičky, alebo človek, ktorý má na to vzdelanie a vie, čo má s tými deťmi robiť, vie, ako to má s nimi robiť, tak aby sa nezranili, aby, aby im to aj prospelo a nezničilo im to povedzme chrbtice, svaly, šlachy, kolby, čokoľvek, lebo to sa pri športe dá dobre zdevastovať, keď nevieš, čo robíš. A to nie je úplne tri, triviálne, ako nie je náhodou, tu máme napríklad, že fakultu telesnej výchovy a športu, kde sa tí ľudia naozaj musia naučiť aj niečo o ľudskej anatómii, fyziológii, o tom, ako funguje to ľudské telo, aké záťaže môže v akom veku znášať a, a je okolo toho naozaj celá veda. Telocvikárov nie je toľko, telocvičenie, nie je toľko, aj si myslím, že pokiaľ chceme, aby sa deti viac hýbali úplne do iných oblastí, by sme sa mali sústrediť ako je školstvo. A že toto nie je najzávažnejší problém slovenského školstva v tomto okamihu. Lebo keby to bolo tak, že máme že super vzdelané, múdre deti, skvelé výsledky, všade sa umiestňujeme na prvých priečkach vo svete v kvalite vzdelávania, ale máme pocit, že máme priveľa obezných detí, pridajme im ešte aj trošku pohybu k tomu. Ja to asi len veľmi laicky k tomu poviem, že s tým konštatovaním, že, alebo s tým želaním, na tom želaní, že, že chceme, aby sa deti viacej hýbali, sa zhodnú, že úplne všetci. A podľa mňa aj, aj priamo na tvári miesta v tých školách a podľa mňa ke, aj preto niečo robia. A nepotrebujú naozaj, aby v parlamente niekto prišiel a že on, na to, on to teraz objavil, že a bolo by dobré, keby deti mali viacej pohy. Ja si myslím, že, že na tom sa zhodnú úplne všetci, aj preto niečo robia a ak sa to nedieje, tak z nejakých závažnejších, štrukturálnejších dôvodov, ktoré sa nedajú... E, e, Odbiť nejakým jedným hlasovaním v parlamente. Čiže preto si myslím, že, že to nabúra dosteny. Oni sa s tým školy nejako popasujú, napokon na vždy sa musia, ale myslím si, že sa to má robiť úplne inak a, a majú o tom rozhodovať nejakí naozajstní odborníci a hľadať riešenia. Nemá to byť, ja neviem, poslanec kučera alebo ktorý to bol, čo to vymyslel a, a teda ďalších tých, neviem, koľko vedomí a svedomí, čo to potom schválili. Čo má ak neviem, či niečo k tomu máš, ale rovno by som pri tomto prešiel k ďalšiemu bodu, ktorý je v mnohom podobný. My sme o tom tu pred chvíľou hovorili, že to sú tie, ako tie novoročné predstavzatia, že budem chodiť, behať od Nového roku, alebo niečo podobné. Tak, tak ako všet, všetci by chceli, aby tie deti viac športovali, ale potom, keď príde na to, že treba reálne pre to niečo urobiť a naozaj v tých iných oblastiach, že koľko máš v slovenských mestách, nehovoriac o vidiekoch, že športovísk. Ja som pár rokov býval v Maďarsku, kde bola verejná atletická dráha prístupná pre kohokoľvek v meste, veľmi dobre udržiavaná a keď som sa odtiaľ stiahoval preč, už tam bola skoro postavená športová hala pre verejnosť. Žiadne vstupné, že si tam príde zašportovať kto chce, kedy chce. Toto je veľmi dobrá ináč poznámka, naozaj táto infraštruktúra je, to je mimoriadne dôležité a, a preto ma hnevá, že to na Slovensku poriadne nemáme. Neviem, ako to majú diváčky a, a poslucháčky, ale ja napríklad, keď si chcem ísť s kamarátmi zahrať futbal, tak je to naozaj problém, že nájsť nejaké miesto a verejne dostupné lebo nie, niečo samozrejme nádež, ale to môže byť aj nákladné a proste pre tie deti to, to, nie je. Celkom ono, oni tam ani neprídu autom a tak. A, keď už som tu otvoril nejaké osobné historky, tak áno, pamätám si, keď sme bývali v Anglicku, neviem z akých dôvodov, ale tam naozaj v každej štvrti máš proste nejaký ten typ takého toho ako to povedať, pouličného ihriska, vieže, že, že tak nejaké oplotené, tak, aby sa to naozaj že nezničilo také nejakými vysokánskymi uh, plotmi kovovými a tak. Nie je to ako najlepšia vec na svete, ale decka si proste aspoň čo ja si pamätám, keď sme boli krpci, alebo potom aj neskôr, tak proste, že radi sa hrajú, proste radi kopu do lopty a keď im dáš loptu a to ihrisko, tak je to v zásade vybavené. Pripúšťam, že v tomto smere sa, sa mohlo veľa zmeniť s rôznymi inými zábavnými prostriedkami. Ja si pamätám, keď som bol dieťa, všetci horekovali nad tým, že čo z tejto generácie vyrastie, my v ich veku sme boli vonku na ulici a kopali sme do lopty a oni iba sedia pred televízorom a čumia doňho a úplne z toho proste ju. Dobre, pripúšťam. Tá istá generácia dnes hovorí, že čo z tých našich detí bude celé dni, iba čumia do tabletov. My v ich veku sme chodili von a kopali sme do lopty. Ja som nechodil von, nekopal som do lopty, nepozeral som ani televízor, že som čítal celé detstvo. Temer exkluzívne, že keď som mal akúkoľvek voľnú chvíľu, tak som čítal. V tomto som nebol typický. Všetci moji spolužiaci v podstate trávili takmer všetok svoj voľný čas na ulici a hrali sa. Ja som to našťastie všetko zvládal skombinovať ešte aj s počítačom a televízorom, ale už by som naozaj išiel ďalej, lebo poslanci v snahe starať sa o blaho našich detí tak schválili aj zatiaľ v prvom čítaní, to treba povedať, nie je to definitívne schválené. Zákon od pána Vašečku, Richarda, ktorý je povestný istým typov traumy a frustrácie. Jeho meno je zárukou kvality príjmanej legislatívy. Je. A on ti tam napísal taký zákon, že keď ja to skúsim preložiť do Slovenčiny, že ak chcú v škole učiť vlastne čokoľvek o sexualite a podobne a vzťahových vzťahovej problematike, tak o to musia vopred podrobne informovať rodičov, to znamená, že aj čo sa týka učebných pomôcok, kto to bude učiť, ako to bude učiť a tak. A, a ten rodič, až keď dá informovaný súhlas s týmto typom vzdelávania, tak potom to môžu to dieťa učiť. A ešte je tam ďalší odsek. Že toto je vec, kde je tak, tak povediať, že opt-in. Hej, že tá škola proste to môže vykonávať len s predchádzajúcim súhlasom, ale potom je tam ešte tak povediať, že opt-out. To znamená, že rodič sa môže informovať o, o čomkoľvek, čo budú v tej škole učiť a keď to nie je v súlade s jeho, myslím, že v tom zákone je formulácia, filozofickým alebo náboženským presvedčením, tak toto dieťa učiť nemôžu a musia mu dať náhradný program. To znamená, že ty, ak nesúhlasíš napríklad... S evolučnou teóriou. Napríklad s evolučnou teóriou, alebo vznikom Zeme. Alebo s tým, že či je plus plocha, je 4. Pokojne, hocičo tak oni to proste, to dieťa učiť nemôžu. Samozrejme, pán Vášečka sa tam zaštiťuje právom rodičov na to kontrolovať obsah vzdelávania. To samozrejme v nejakej miere existuje, ale mne sa z, som presvedčený, že tu je to v príkrom rozpore s právom dieťaťa na informácie a vzdelávanie. Pretože a v tomto napríklad konzervatívec nie som. Ten tradičný konzervatívny pohľad je, že vlastne dieťa je istým typom rozšírenia rodičov a kým nie je v plnej miere svojprávne, tak oni vlastne, je ich majetkom a oni o ňom smú nakladať podľa ľubovôle, s čím ja naozaj dramaticky nesúhlasím a toto vytvára priestor... Lebo ja si nepamätám, že my by sme v škole mali nejakú špecifickú sexuálnu výchovu, hej, ale tak na biológii ti napríklad povedia, ako tie deti vznikajú, ako niektorí ľudia tomu bránia, aby sa to počas sexuálneho styku nestalo a proste najrôznejšie veci. A toto teraz oni budú musieť, že predložiť tým rodičom a ten rodič si môže, hoci si povie, že a to tak nejak znie moc, že sex, to proste mojim deťom rozprávať nebudete. A, a tým pádom sa to tie deti nikdy nedozvedia. Mne by sa to v istom zmysle, keby som bol rodič možno páčilo, že by som mal možnosť urobiť ten opt z dejepisu, keby ho tam začali učiť z prostosti typu, ako Sovietsky zväz oslobodil Slovensko od fašizmu, alebo že aký bol Jozef Tiso Fasa Chalan a potom nás ešte Sovieti od neho oslobodili napriek tomu, že to bol taký Fasa Chalan. Ťažko povedať, niektoré veci prosto treba, nie, niektoré zvrhlosti, ktoré môžu nejakí učiteľi ja tlačiť deťom do hlavy, asi treba korigovať v rodine, ale podľa mňa sa to nerobí tým, že stiahneš dieťa z vyučovania, ale tým, že sa s ním rozprávaš o tom, čo sa učí a prípadne to koriguješ, v prípade poslanca Vašečku, ja úplne rozumiem, že si to chce takto, že prebagrovať, že dobrí kresťanisti nebudú svoje deti učiť evolučnú teóriu a sexuálnu výchovu. Ono by to aj zúžovalo veľmi priestor, napríklad niektorým duchovným, keď... Tam som nechcel celkom zajsť. Tak, ale ale, ale vie, vie, to vie, s tým vieš, samozrejme Keď, keď ten 12-ročný chlapec už vie, že toto nie je úplne v poriadku s tou anatómiou pána Farára, čo sa s ňou práve deje, tak by mohol vycúvať, ale keď o tom nevie vôbec nič, možno príjme vysvetlenie, že tak to, to je sa... také špeciálne pomazanie. irónie, veď Farárov z toho môžeme aj... Um... Však môžeme, dať bokom, ale nemusíme, nech sa, nech sa lebo je, je to jedna z tých profesných ale áno, skupín, toto ktoré je tiež... sú pre tento typ ľudí veľmi príťažlivé práve preto, aké im otvárajú možnosti. Áno, súhlasím, že toto je tiež jeden z dôvodov, prečo tie deti majú byť informované o tom, čo sa napríklad okolo nich deje, že majú nejakú telesnú integritu, že niečo sa smie a, a niečo už sa nesmie. A to považujem naozaj za dôležité a... a paradoxne práve pri ľuďoch, ktorí by ich o tieto informácie chceli ukrátiť. Nie, že by som ich plošne z niečoho obviňoval, ale podľa mňa štatisticky tam bude väčšia pravdepodobnosť, že sa tam vyskytujú medzi nimi nejaké patologické javy, než vo všeobecnej populácii. Oni to... Nemám na to proste pekné slova už. Tu treba povedať, že neschválil to len Richard Vašečka, prešlo to e, opäť podotýkam v prvom čítaní, ale ústavnou väčšinou. To znamená, že okrem Vašečkov a, a, klubu Oliano prakticky celého e, Smerodiny sme rodiny obvyklých podozrivých a, a samozrejme obvyklých podozrivých z, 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 fašizoidných strán, tak sa k tomu vlastne myslím, že ako jeden muž pridal aj smer. A to musím povedať, že ma trochu prekvapilo. Povedal, že z fašizoidných strán. <laughs> Áno, ale teraz som ich nemal na mysli, hoci máš pravdu, že oni týmto smerom kráčajú. Ale presne, možno, že aj na tomto vidieť zmenu doslova smeru. Lebo tieto veci oni nezdielali s tými kresťanisticko-fašizoidnými prúdmi. Oni sa tu držali, ako to nazvať, ale dobre, liberálnejšie liberálnejšej alebo sekulárnejšej pozície. Toto opäť svedčí o tom, kam sa tá strana možno už ani nie, že posúva, ale posunula. No, je to aj taký vlastne pekný obraz Slovenska, lebo ve, ten parlament nám tu naozaj nenasypali, že z Marsu ako piatu kolónu mimozemšťanov, ktorá nás prišla zlikvidovať, to sme si tam my väčšinovo navolili. A keď, ta, keď takáto vec prejde ústavnou väčšinou, ono to do veľkej miery odráža preferencie miestnej populácie. A, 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 áno. Teraz nechcem tvrdiť, že toto je primárny úmysel. Pri, pri, primárne je za tým len nebotičná, zadubená hlúposť a, a, a mentálna zaostalosť, keď, keď niekto týmto spôsobom chápa, prečo do vzdelania detí. Ale samozrejme, že nejaký predátor nechce, aby bola jeho korisť informovaná o nebezpečenstvách, ktoré pre ňu predstavuje, alebo o tom, že vôbec existuje. Čiže to, toto je veľmi v prospech sexuálnych predátorov. Čím menej sú deti informované o tom, že čo sa deje s ich vlastným telom a, a čo môžu očakávať, tým, tým ľahšou korisťou sa stávajú. A, a to je na tom čarovné, že tí istí ľudia, ktorí idú do boja s tým, že. E, celý prehnitý pedofilný západ, my vás pred ním musíme ochrániť, vlastne vytvárajú ideálne prostredie pre sexuálnych predátorov, ktorí útočia na deti. E, tak nejako, nemusíme ich stotožniť, tých predkladateľov, to alebo by som si s predátormi, ale v niečom majú... Sa, sa ich záujmy prekrývajú. E, Takto povedzme. Možno z iných dôvodov, ale, ale jednoducho sa prekrývajú. Ešte som tam chcel k tomu smeru povedať, neviem prečo som si na to teraz spomenul, ale aby som to ilustroval, tú zmenu. Ja si pamätám Roberta Fica pri, to už bude bratru pomaly 10 rokov, a, a neviem aká to bola presne téma v parlamente, ale on vlastne pomerne odvážne hovoril, že ale veď hovorme proste, ne, nebuďme proste bigotní, nezatvárajme si oči, proste deti hoci nám, to je napríklad ako rodičom, že nechceme na to myslieť, ale oni majú sexualitu, majú nejaký sexuálny svet a proste o tom sa s nimi treba rozprávať, treba s tým pracovať. Ak s tým nebudeme pracovať my, tak s tým bude pracovať niekto iný, a teraz nemám na mysli rovno sexuálnych predátorov, ale no proste deti tieto veci pomerne intenzívne zaujímajú a, a nejako sa k tomu dostávajú. To som len chcel na okraj, že v tomto, ako sa ten Robert Ficon naozaj strašidelne zmenil, ja, čo ja som si o ňom málo dobrých vecí vo všeobecnosti myslel, ale on je naozaj schopný no, všetkého. Ja by som, keby som bol rodič, ja by som chcel, aby sa moje dieťa dozvedal, dozvedalo o týchto veciach radšej v škole ako na pornhabe. Ono sa to dokonca aj nevylučuje, ale možno je dobré, keď k tomu Pornhamu pribudne aj tá škola. Hovorili sme o tých korekciách, že on, a samozrejme, Pornhub neobíde, neobíde, žiadne dieťa, alebo nejaká identická služba, dnes, je, že pornografia je naozaj veľmi bohato zastúpená na internete a veľmi voľne prístupná. Neexistuje spôsob, ako by si zabránil svojmu dieťaťu, aby sa dostalo k pornografii. Vieme, že pornografia naozaj má asi taký vzťah k reálnemu pohľavnému životu ľudských bytostí, ako akčné filmy s Bruceom Willisom k reálnej policajnej práci a je fajn, keď to potom škola nejakým spôsobom môže korigovať. Obzvlášť v prípade detí, ktoré prichádzajú z týchto trošku zabrzdených rodín, kde sa o tom nerozpráva, lebo sú prúderní, bigotní, hambliví a už vôbec nevedia, ako to majú komunikovať s vlastnými deťmi. možno by tým svojim deťom ako trošku zjednodušili po hlavné dozrievanie a potom aj celý ich dospelý život. Ale veď už no, dobre, ak oni vnímajú svoje deti ako svoj majetok, tak potom ich môžu samozrejme zničiť, ako sami uznajú za vhodné. Škoda tých detí. Ale keď sme pri Robertovi Ficovi, no vieš, on rozprával všeli čo možné. A kto vie, ja, čo všetko ja. rozprával Barackovi, Obamovi, veď si spomeňme, že on bol ochotný sa do toho Washingtonu, že keby to od neho chceli, takže by tam išiel kolenačky po skle s holým Hej. zadkom. To, to bolo Plázil vtedy. by sa po bruchu, aby mohol mať tú fotku s Barackom Obamom v Bielom dome. Oni to tam vtedy napchali medzi nejaké stretnutie s malajzijským veľvyslancom a, a, a bhutánským ministrom. Naozaj tam našli proste nejaké 3,5 minútové okienko. To bolo vidno, ako na tom strašne záležalo tej slovenskej strane a nejak si to tam uh, vymodlili. A to bol fakt len fototermín. Áno, jasne. Uh, Oni tam viac. povedali tri slova a odfotili sa uh, do na, na, Naozaj bol ochotný urobiť čokoľvek veci, ktoré ani na ponhabe nevidí, že aby tú svoju fotku dostal. A, a dnes bude rozprávať o tom, že ako tu fú zlí Američania, uh, oni skladajú vládu Zuzany Čaputovej a podobné nezmysly, že ako, ja si síce myslím, že teraz je oveľa autentickejší, ako bol vtedy, lebo vtedy on sa len potreboval kam si komu si vopchať, ukázať, aby všetci videli, aký on je Európan, lebo vedel, odkiaľ prídu peniaze. A dnes je konečne sám sebou. Dnes je to ten Robert Fico, ktorým on od detstva chcel byť, už ako birmovaný komunista. Jeho, myslím si, že to Maroš Leško napísal, že Fica ide šľak trafiť, že je iba predseda vlády a nie prvý tajomník UVKS. Uf, nepamätám si toto. Nie, naozaj. nie som si istý, či to ale nie, niekto to napísal, bolo to veľmi, veľmi trefné. On nikdy nechcel byť vydaný na pospas. Z jeho hlavy je to podľa mňa, takže tu fuj nejaký plebs. On bude každé 4 roky rozhodovať a ja mu musím liesť do plynovej rúry, aby ma znova zvolili a podkladať sa tu nejakým. Že namiesto toho, aby som tu ja vládol tak, ako ja chcem a komu sa nepáči, tak dostane po papuli. A on sa teraz tomu svojmu cieľu konečne blíži. Čiže on, on je teraz veľmi autentický, je sám sebou a mňa tým pádom vôbec neprekvapuje, že za čo on bude hlasovať a čo bude hovoriť. Myslím že toto my vieme veľmi dobre predvídať a e, keď hovoríme o fašizoidných stranách, toto nie je o tom, že smer tým smerom kráča, on tam už dokráčal, on tam už je a teraz konečne sa môžu uvoľniť a byť sami sebou a hovoriť to, čo si naozaj myslia a presadzovať to, čo naozaj chcú v tomto smere je to dokonca aj veľmi užitočné, keď hlasujú za takéto veci, lebo aspoň, aspoň Vede... sa ukáže, že už keď si to ľudia vyberú vo voľbách, nebude bude sa to mi to páčiť, budem to rešpektovať, ale bude to informovaná voľba, áno. Vedia, ja zase nehovorím, že by som bol z toho šokovaný, ale ešte stále v nejakej miere ma to zaujalo, hej, taktože všimol som si to. No, v tom parlamente už také odrobinky máme, aby sme nenadávali len, len, Smeru a Oliano, tak ujalo sa aj vyhlásenie SAS o ochrane spaľovacích motorov. <laughs> neviem, či si to videl, to tam prešlo takou nejakou obrovskou väčšinou. A, a, to nie je len také akože vyhlásenie, že, že, milujeme spaľovacie motory a nemali by ste nám ich zakazovať, ale a to neviem, v akej miere je to záväzné, oni tam zavezujú vládu, akúkoľvek, ktorá jestvuje či bude jestvovať, aby žiadnym spôsobom nepodporovala na, v európskych orgánoch žiadne rozhodnutie, ktoré by smerovalo k obmedzeniu spaľovacích motorov. To znamená nielen nie nejaký zákaz predaja od roku, neviem čo, ale proste vlastne, že nič, to, to ja neviem, že či z toho vlastne, vlastne nevyplýva aj zákaz, akože, teda zrušenie noriem emisných euro a podobne. Mne sa to zdá, že nie som si istý, či úplne oni dobre vedia, čo tam popísali a prečo sa toho vlastne nebude možné pridržať, ale to tam naozaj schválili prakticky všetci. Teraz by sme mohli konečne aj my spriadať konšpiračné teórie. Ktorá ropná lobby si ich kúpila? Americká či rúská? Vidíš, Alebo jedna si... si kúpila jedných a druhá druhých? Tu si napríklad myslím, že... <laughs> treba siahnuť po britve kolegu Henlona. E, áno, keby som e, si nerobil žarty, ako som si ich teraz robil a mal by som to komentovať so všetkou vážnosťou, tak by som povedal, áno, oni sú naozaj e, natoľko handicapovaní. že si myslia, že toto je tá správna vec, lebo oni ľúbia svoje veľké, silné naftové a benzínové autá. Takže ako náhle prídeš do parlamentu, väčšinou si už nejaké môžeš dovoliť zvlášť keď si ho predtým... Vieš, aký je to obrovský rozdiel presadnúť, že zdačie Sandero do, ja neviem, že Barzlen BMW Radu 3? A dá teda si to chce niekto na radu, aby sme neboli z niečoho obvinení. Ja aj z nejakej reklamy. Alebo naopak, vieš. Alebo z antireklamy. No jednoducho medzi tými autami je obrovský výkonový rozdiel. To, to ani tí výrobcovia nepopierajú. Sú určené pre, na, na rôzne použitie a pre rôzne typy ľudí. Ale ja, ja tomu rozumiem, že konečne si si položil zadok do silného výkonného auta je jedno, či francúzského, talianského, nemeckého, pretože do lepšieho auta, ako si mal predtým. A teraz si ho chcú zobrať? Zasa z tohto typu hlúposti... Jak som pekne ich... robí vr, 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 vr. Až tak neobviňoval. Oni vedia, že... Je Richard na nik... Sulika úplne pokojne, Nikto nič nevezme. Toto si myslím, že, toto napríklad vie aj Richard Sulík. Nazdávam sa to, že ako to tlmočí s potom vodíkov... verejnosti. S tým vodíkovým mu to úplne nevyšlo, chce si nechať na vťak. Čím si ma priviedol k jednej téme, ktorú som rozoberal s tým istým kamarátom v jednom občerstvovacom zariadení, ktorý hovoril, že pritom Richardovi Sulíkovi, že presne v tomto kontexte vodíka, lebo tie elektrické auta proste, že prídu, ty naozaj nepotrebuješ žiadne rozhodnutia teraz Európskej komisie o nejakom roku, alebo neviem čo, proste že globálne svetové koncerny, oni to proste prestávajú vyrábať, lebo proste sa tomu, tak povediať, dospelo to na koniec životného cyklu. Ešte 10-15 rokov to bude akože trošku hapkať a vrkať, a, ale potom sa to skončí naozaj, že všetky ich plány smerujú k výrobe elektromobilov. Ale na to potrebuješ istý typ infraštruktúry. To, to všetci vieme. A teraz by sa niekto mohol spýtať Richarda Sulika, čo napríklad urobil preto, aby sa rozvíjal tento typ infraštruktúry na Slovensku, lebo naozaj drasticky zaostávame voči, voči potrebám, alebo voči krajinám, ktoré tam niečo naozaj robia. A že čo tu otravoval s nejakými vodíkovými sprostostiami, ktoré vieme, že naozaj na autá, na vodík tu jazdiť nikdy nebudú a prečo sme s tým strácali čas? To nevieme, je to jedna z možných vývojových vetiev. v tomto okamihu to nevyzerá ako to najpravdepodobnejšia. Povedzme to inak, vieme, že naozaj sa budú masovo predávať a používať elektrické autá, to už vieme, pretože tie automobilky všetky na tom pracujú. Úlohou štátu alebo verejnej sféry je pripraviť na to infraštruktúru, lebo to proste súkromný biznis ťažko zabezpečí tým, že je to proste tento typ sieťového odvetvia. Do istej miery aj ten súkromný sektor do toho samozrejme bude musieť vstupovať a to je trochu ako s mobilnými telefónmi, že budovanie sieti, aby si mal všade signál, trvalo dlho a bolo to drahé, ale urobili to, lebo tým viac máš používateľov a tým väčšie máš príjmy, že Len to prost... by sa to mal, štát by na to mal každopádne vytvoriť podmienky. Určite. Toto je 20 a, krát aby sa do toho súkromnému biznisu oplatilo vstupovať a aby do toho vôbec mal ako vstúpiť technicky. Súhlasím. No. Le, lebo keď sa tu bude 5 rokov naťahovať len na nejakých povoleniach, tak mávne vne a povie, že OK, tak tu na ta, t tento malý kúsok Európy môže zostať taká čierna vdiera na automobilovej mape a nikto sem nebude chodiť len dlho, ja o nedlho, aspoň nie autom, však možno nám to aj bude vyhovovať, ani my nebudeme chodiť autami. Ja inak ani nie som nejaký veľký fanúšik elektromobilov, že v tomto okamihu, ja už, som, už som aj zvažoval, že možno by sme v rodine, že vymenili, že jedno by sme mali do mesta elektro a jedno na, na dlhšie cesty nafta, ale stále je to také, že ja sa, niekedy sa potrebujem dostať do Košic a nechcem si robiť, že dve dlhé zastávky po ceste v zime, aby som dobil auto, a ešte viem od ľudí, ktorí tým jazdí, že tu chýbajú také tie nejaké, že vysokonápeťové, rýchlo nabíjačky, aby si to naozaj aj za 20 minút a nie za 2 hodiny, aby si mohol pokračovať. A v tomto smere sa tu na Slovensku naozaj neurobilo nič. Tu je zo pár tých staníc, ako keby stále, že promo na ukážku, že aha, tak toto vyzerá. Tak to, ja čestne priznám, že nie som na to odborník, viem o tom málo. Neviem, či sa neurobilo nič, ale viem, že sa musí urobiť strašne veľa. To prirovnanie k mobilným operátorom v niečom sedí, ale v mnohom nie, lebo proste tú elektriku ty potrebuješ poprvé vyrobiť a podruhé naozaj hmatateľnou infraštruktúrou zakopanou zemi alebo teda naťahanou v drátoch niekam doniesť. To, sú, to je nesmierne náročné. No tá hmatateľná a, a, a... infraštruktúra je práve aj pri mobilných zariadeniach. Je tam ale jeden veľmi výrazný rozdiel a to, to že tí mobilní operátori boli dvaja, neskôr traja licencovaní, teraz sú už tuším štyria. A automobilový priemysel toto, že ty nemáš operátora elektrických aut ty máš veľmi rôznych výrobcov ktorých budú vyrábať ale v podstate im bude jedno kde si tyto auto nabiješ No, uzavriem to tým že ja, keďže som veľký fanúšik a veriaci v silu trhu tak chcem veriť že napriek istým typom nedostatkov toto to, veľký kapitáni priemyslu s vidinou bohatých ziskov nejako pre nás spravia Chcem dúfať. Možno vznikne nejaké konzorcium. Lebo však auto, rôzne automobilky sa napríklad môžu naozaj spojiť a vytvoriť špecializovanú firmu, ktorá no, to bude Oni budú mať veľký záujem, čiže no, dúfam. Uh, vie, viem si predstaviť rôzne riešenia. Dnes neviem, či sú nejaké reálne na stole. Fakt je, že tento štát v tomto smere zatiaľ neurobil že dôkladne nič. Vôbec nič iba sa tak prizeráme z boku, že... Hm, budú Ove, to, ty, Ja, ja som uh, opatrnejší. Ešte máme poslednú vec, takú zľahka zábavnú v parlamente, totiž uh, smer z a, a fašista, alebo... No, proste fašizoidné krídlo ako volebnú stratégiu používa aj strašenie uh, manipuláciou volieb, čo v, pre, v republike prezieravo využili na to, aby navrhli taký zákon, ktorý má akože to tomu chystanému falšovaniu zabrániť. V podstate tam ide o to, aby sa na webe obcí zverejňovali zápisnice. zápisnice. No a keď to schvalovali, stala sa im taká milá vec, že spravodajkyňa, ktorou bola myslím pani poslankyňa brisudová, ale nechcem jej kriudiť, pri tom hlasovaní nejak zabudla dať hlasovať o niektorých bodoch spoločnej správy. Diváčky a poslucháčky a diváci a poslucháči možno nepoznajú presne parlamentný proces, ale po schválení v prvom čítaní ide zákon do výborov rôznych, jeden z nich je gestorský, v tých výboroch padajú rôzne návrhy, ako ten zákon upraviť. Vo výboroch sú to predovšetkým také technicko-legislatívne úpravy, lebo tam sa všeličo zistí, že nesedí. A potom v gestorskom výbore to dajú tie výhrady všetky dohromady a schváli sa tzv. spoločná správa, kde sú nejaké návrhy na úpravu toho zákona. No a to treba potom odhlasovať a ten zákon má mať nejakú koherentnú podobu. Akurát, vravím, e, pani správodajkynia, ktorá za toto nesie zodpovednosť, ona uvádza hlasovanie, tak na toto zabudla, takže oni vlastne v skutočnosti schválili nevykonateľný lebo im proste oteľ vypadli nejaké body a teraz chudáci celkom nevedia čo s tým, lebo sa zbadali neskoro. A prebiehalo to tak milo, že asi jediný v sále, ktorý vedel, čo sa deje a že je problém, tak bol asi Milan Mazurek akurát on zlomyselne bol ticho celý čas a ozval sa až tedy, keď to bolo celé odhlasované a už sa proste nedalo nikam vrátiť. Lebo keď sa niečo urobí zle počas hlasovania, môže sa niekto ozvať, dať námietku, môže sa hlasovanie označiť za zmetočné. Sú ešte možnosti. V okamihu, keď sa to definitívne schváli a je po hlasovaní o zákone ako celku, tak je proste, že vymaľované. No a vtedy sa ozval tento zlomyselný Milan Mazurek, čo je pre niekoho možno paradoxné, lebo to bol ich vlastný zákon, to znamená, že oni mali záujem na tom, aby sa to schválilo v poriadku a povedal, že chá, chá, vy ste teraz schválili sprostosť a, a už to hneď začal zneužívať na to, že a to samozrejme preto, aby ste mohli potom falšovať voľby. Ja som veľmi nerád zastávam Milana Mazureka, a brídi sa mi to, ale my ani nemôžeme povedať, že to zneužíva. On to normálne využíva politicky vo svoj prospech. Takto on sa mal samozrejme ozvať počas toho hlasovania. On vedel, čo sa tam deje. Teda ja predpokladám, akože keby mu išlo o výsledok... Tomu, tomu nevieme dokázať, že on už vedel počas hlasovania. Dokázať mu to nevieme, ale z tej jeho radosti som to tak pochopil, že vedel. Ale samozrejme, jemu viac vyhovuje, keď bude môcť po voľbách vykrikovať, že boli netransparentné a sfalšované a celé zlé, ako keby prijali zákon, ktorý on sám vydumal a potom by začal vykrikovať, že boli sfalšované, tak by už vyzeral čudne. Takto ten zákon je úplná sprostosť a aj tak im to nezabráni, keď budú chcieť vykrikovať, že boli boli sfalšované a bársťo. A oni to asi predpokladám opravia tým spôsobom, že pani prezidentka to vetuje a dá k tomu návrhu svoje vlastné pozmenujúce návrhy, lebo to, to je jej právo a parlament to potom schváli aj s tými pozmenujúcimi návrhmi a, a bude zabránené falšovaniu volieb. Nazdávam sa teda, že to takto bude. Ak to pani prezidentka nevráti a, a podpíše alebo jednoducho nebude spolupracovať s parlamentom v tomto, tak už sa Boris Kolár zastrájal, že, že to zmenia zase nejakým prílepkom, že k nejakému úplne inému zákonu proste prifaria e, tie dva odseky a bude vybavené, lebo takto proste funguje náš parlament po čo pani bývalá ministerka na, č e, na čele ministerstva spravodlivosti vyhlásila ako závažne. Jej ide o to, aby sa čistota legislatívneho procesu stala jeho inherentnou či imanentnou súčasťou. Imanentou. Bude, bude veľká švanda, mne, mne by sa to aj páčilo, vieš, keby napríklad, alebo neviem, čo všetko ešte pôjde do parlamentu, dajme, že bol nejaký zákon, ktorý upravuje nejaké špecifické veci okolo chovu a inseminácie koní a k tomu by boli dolepené nejaké dva paragrafy z volebného zákona, že aby bol vykonateľný. To, to by bolo aspoň vtipné. Bolo úplne bežne, sa to v parlamente deje, čiže v tomto tvoje očakávanie môže byť náplnené. Právni si z toho jednak musia mať ohromnú radosť, keď musia vlastne, že de facto jed, jeden zákon hľada, hľadať na roztrúsený naprieč e, e, takto kódexom. Preto našťastie existuje tak, taký ten čistopis tých zákonov, hej, že ono sa to po schválení potom našťastie prepíše do, do jedného celku, aby si nehľadal e, tie úpravy naozaj v nejakých úplne iných kódexoch. Ale je to teda fakt, že peklo orientovať. Je, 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 je to celkom zverstvo, ktoré sa na Slovensku stalo že bežnou normou. E, Veď možno aspoň bude chcieť menej ľudí byť právnik, ťažko povedať. Eee... Ale dobre, veď teraz ne nechceme právnikov mlátiť. Pohlavne ich strašne veľa v politike, čiže inak tým je to bizarnejšie. Že po... Tam je fakt, že veľké zastúpenie právnikov, lebo keď ako právnik, keď chceš mať kariéru pri tom, koľko ľudí absolvuje právnické fakulty, že naozaj mohli by aj dláždiť ulice a nikde by nechýbali. Eee... Je bizarné, že napriek tomu v tom parlamente, ten parlament nedokáže vygenerovať toľko právneho povedomia, aby sa tam naozaj veľa tých poslancov postavilo a povedalo, že kolegovia, ale takto sa to fakt nemá robiť. Oni to možno aj vedia, ale vieš, To je v to to skutočnosti, toto nie je akože právny akt, to je politický akt, čo vykonávajú len právnymi prostriedkami. Ale už sme preklábosili vyše hodiny a podľa mňa už by sme teda mali ísť na, na niečo také politicky zábavnejšie. Plankton, plankton. Najprv by som, a to je vlastne tiež plankton, ale iný možno, ako ty máš ešte na mysli. Mňa cez týždeň naozaj zabavili v kontexte menovania vlády vyhlásenia dvoch ľudí. To bol človek Eduard Heger a, a občianka Remišová. Oni sforne totiž vyzývajú vládu, aby vymenila šéfa SIS, Michala Aláča, čo je nesmierne... No, veď oni boli v tej vláde, ktorá tam toho Aláča nominovala a kedykoľvek sa nemýlim, ho samozrejme... Eduard Heger to mohol urobiť jedným rozhodnutím. To je rozhodnutie vlády, ak sa nemýlim. Čiže nie je to rozhodnutie Eduarda Hegera. Ono sa väčšinou rešpektuje, že na návrh premiéra a pre, pre, tak, ale pre, je to rozhodnutie vlády. Povedá priamo za Slovenskú informačnú službu. Nie, neviem, aká je tá technika, ale čo to musí vláda hlasovať, ale vymenúva predsedu či riaditeľa prezidentka na návrh vlády. To znamená, že vláda má hlasovať. No, ale oni boli súčasťou tej vlády, ktorá to mohla urobiť a podľa nich mala. A osobitne a to už zachádzame do úrovne škandálu, lebo veď Eduard Heger samozrejme dostal logický otázku, prečo to neurobil on a on povedal dve veci. Jedna však chápeme, nechcel si robiť problémy s Borisom Kolárom, lebo to je proste jeho človek. Ale zároveň hovoril, že ľudový odor by ho mal vymeniť, pretože je dôležité, aby predseda vlády dôveroval správodajskej službe a jej činnosti. A on takúto dôveru voči Slovenskej informačnej službe nemal. Napriek tomu tam toho človeka nechával a tváril sa, že nič. Toto sa mi zdá, že keby to nechal v tej politickej rovine, že viem si tam predstaviť niekoho lepšieho, bla, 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 alebo veď nech si tam pán Ódor dá svojho človeka, má na to právo, bez ohľadu na to, čo si myslíme o pánovi Alačovi, tak by som tomu ešte nejak rozumel. Ale on povedal v skutočnosti, že on vzhľadom na svoje vlastné politické záujmy toleroval, tajnú službu a tým pádom ochranu bezpečnosti Slovenskej republiky nechával v nedôveryhodných rukách. Toto to v inej krajine, veď ak sa chce udať, môže ísť na políciu. Nemusí proste toto rozprávať v politických debatách. To, to je ďalší dôkaz toho, že on vôbec netuší, čo v skutočnosti rozpráva. No, mne je len smutno, že musíme spomínať Eduarda Hegera. Ja som si myslel, že sme sa Prepač. s ním naozaj minule dôstojne rozlúčili už navždy a že môžeme pomaly zabudnúť na jeho smutnú existenciu. Čiže preskočíme to a ideme teda k tomu planktónu. Nie, psal, za, už keď sme túto tému otvorili, mňa zľahka podráždila vlna nadšenia v mojej vlastnej bubline, že hurá, hurá, teraz premiér Odor by určite mal vymeniť riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Nie som si úplne, ne, ne, nemám na to ešte úplne, že definitívne vytvorený názor, ale úplne by som nejasal nadšením, lebo nie som si istý, že či premiér takéto prezidentskej vlády by mal pchať ruky na 5 mesiacov do Slovenskej informačnej služby a násobiť chaos. Pokiaľ nemá informácie o tom, že sa tam dejú naozaj také veci, ktoré sú absolútne nepriateľné a netolerovateľné a preto ho musí vymeniť, ale v tom prípade by mala aj informovať o dôvodoch, prečo ho vymenil. Pokiaľ teda nebudú úplne, že prísne tajné. Ja som v tejto veci asi dokonale veľkorysý, lebo zároveň tej vláde priznávam právo vymeniť šéfa SIS, hoci len na 6 alebo 7 mesiacov. Je to dôležitá služba, považujem za dôležité, aby mala dôveru vlády, čiže v tomto zmysle rozumiem a priznávam jej to právo. Na druhú stranu rozumiem aj tomu typu zdržanlivosti, ktorý si formuloval, ak mohol Eduard Heger neviem koľko rokov pôsobiť stajnou službou, ktorej nedôveruje ľudový odor, možno nemá až tento typ nedôvery, napríklad sa chce oboznámiť s tým, ako to funguje, alebo presne nepchať tam prsty, nečíriť vodu z najrôznejších dôvodov, tiež tomu budem rozumieť, čiže tu v podstate z môjho pohľadu ľudový odor nemôže urobiť chybu, nech sa rozhodne akokoľvek. A on aj zatiaľ reagoval veľmi dobre, pretože on nepovedal ani áno, ani nie, presne povedal, že potrebuje sa oboznámiť s tým, že ako to tam vyzerá, musí sa o tom rozhodnúť, že nevylučuje ani jedno, ani druhé riešenie zatiaľ. To, to je úplne OK, to je na mieste. Lebo naozaj on sa, on sa už teraz z titulu svojej funkcie môže dozvedieť veci, z ktorých mu e, do rána vypadajú vlasy a že toho riaditeľa odvolá na minútu. To sa môže stať, ale to nevieme. Dobre, poďme ďalej, lebo ja tam mám Choď... svoje dve obľúbené zábavky. Viem, viem. Ja, ja tam toho málo, takže nechám ťa sa vyrozprávať. Udiali sa totiž veci. Ja som bol opäť v nedelu v štúdiu JOJ24 e, mudrovať o ustanovujúcom sneme strany Mikuláša Zurindu, ktorej názov nie som schopný, okrem toho, že sú modrí, Si to nedokážem zapamätať, že aký modrý, alebo čo modrý. Lebo Teď hovorme modrý, to tu s tým Lebo si môj mozog si totiž to odmieta pamäť to zbytočné informácie, to čím som starší, tým, tým je to dramatickejšie. E, a bolo, bolo to bizarné, už to bolo ako keď sa objavil na scéne ešte po boku Miroslava Kolára, alebo vlastne skôr na pleciach Miroslava Kolára, tak vyzeral, že, že otvorili časovú konzervu a vytiahli z nej Mikuláša Zurindu a teraz to vyzerá tak, že v ten deň ho zavarili a dnes ho vyťahli z tej zaváraniny, že je to stále ten istý Mikuláš Zurinda. a je to je, je to naozaj že dôkladne bizarné e, nerozumiem čo si o toho sľubuje Mikuláš Zurinda. on sa tvári naozaj, že on ide spasiť Slovensko možno, že aj vyhrať voľby a ja neviem, či tomu môže on sám veriť, lebo mne sa síce zdalo, že dosť zostarol e, fyzicky. E, me, mentálne, nie mentálne presne tam, kde bol pred 15 rokmi. Že síce nezostarol ne, ne ani o deň, ani, ani nezmúdral. Asi ani neohlúpol. Ale fyzicky už vyzeral tak predsa inak. Veď to, pochopiteľne, ja by som chcel v jeho veku vyzerať tak dobré, ako vyzerá on dnes. E, aj byť mentálne tak svieži, ako je on dnes. Len naozaj, ne, teda nemal som pocit, že by napríklad začal byť, že senilný, alebo tak, že by, že by prestal vnímať realitu. Že je, jediné, čo ja viem hodnotiť, že on je momentálne v stave, keď máš takého, že gamblera, ktorého už vyhodili z kasína, že dostal zákaz vstupu. A po 15 rokoch mu povedali, že pustíme ťa tam a ešte ti dáme aj nejaké žetóny, že nemusíš hrať za svoje. A on si teraz ide zagamblovať do toho kasína. Všetky tie žetóny prehrá praxi to znamená, že on síce sotva urobí viac ako nejaké 1%, ale my tu celý čas naznačujeme, že môže zastať, že tu bude vládnuť nejaký Robert Fico s Milanom Mazurekom a že to by sa mnohým z nás masívne nepáčilo. A toto bude závisieť od toho, že koľko toho planktónu, o ktorom rozprávame pravidelne, sa do parlamentu vôbec nedostane. Uh, lebo dnes vieme nakresliť nejaké koalície, ktoré, ja teda neviem, či budú schopné prežiť plný volebný cyklus, ale vieme nakresliť podľa dnešných preferencií nejaké potenciálne koalície, ktoré neobsahujú Roberta Fica a Milana Mazureka a že možno by nejak dokázali spolu fungovať. Ale to závisí od toho, či sa naozaj tie strany aj do parlamentu dostanú. A môže vzniknúť situácia, spomeňme si, progresívnemu Slovensku chýbalo 600 hlasov, že budú... To bolo to 900 niečo. Alebo 900. Že budú rozhodovať veľmi malé počty hlasov o tom, či sa niekto do toho parlamentu dostane, alebo nie. A možno sa utopia aj presne v tej modrej nádobe, ktorú potom akože vylejú do žumpy e, politických dejín Slovenskej republiky. E, ak chce Mikuláš Zurinda naozaj pomôcť, mal by sa urýchlene stiahnuť a nekandidovať. To, to je najlepšie, čo môže urobiť pre Slovensku republiku. Nech naozaj starý, múdry muž nech radí ostatným, nech mudruje o tom, ako sa to robilo za jeho čias. Robilo sa to trochu inak, ako sa to robí dnes. Teraz nehodnotím lepšie, horšie. Ale fakt to už... Prečo on vôbec pocíti, pocítil potrebu, že stať sa bizarným exponátom v Múzeu slovenských politických kuriozí namiesto toho, aby si užíval to, že tu bol veľmi silný spomienkový optimizmus a, a sentiment voči jeho vláda. Veď on si to úplne pokazí. Tak tomu ja zviem rozumieť, že zacítil nejaké volanie, povinnosti, keď videl, čo tu urobili jeho nástupcovia, zvlášť nástupcovia na tej strane, akože, akože tej dobrej strany, to znamená nie HZDS, nie no, Smeráckej. Spomeňme, že on tú dobrú postupne, stranu svojho času doviedol do úplného to, to krachu. To nechcem teraz toto, hej, že to je, to je irrelevantné. Pýtal si sa, čo ho k tomu vedie, no tak na, napríklad toto. Zajímavá bola tá, napadlo mi, keď si hovoril o tej analógii e, s kasínom, tak možno by som tak tom dodal. Máš aj také kasína, respektíve automaty, kde nehráš akože za naozaj istné peniaze, vieš, tak sa snažia napríklad internetové kasína ťa prilákať, že vieš, oni ti tam dajú ten automat, tam máš vlastne neobmedzené kredity, kde si môžeš proste ťukať, vidíš, jak sa to tam myhá a naskakujú ti tam tie virtuálne žetóny, ale presne nikdy z toho nič mať nebudeš. No a to naozaj istného gamblera, hoci to vlastne vyzerá rovnako, rovnako to cinka, to teda Gamblera že žiadnym spôsobom neuspokojí a zatiaľ to teda vyzerá, že ako keby Mikuláša Zurindu pustili do kasína, ale teda nedali mu ani len tie žetóny, ale posadili ho za, za ten simulátor hazardu a teda no, ono nenaplňa to potreby skutočného hazardéra. A ako to dopadne, ja som fakt zvedavý, teraz máme čerstvú správu, ono to nie je potvrdené, ale ak som to dobre pochopil a to sa dostávame k trochu inému planktónu tak sa títo modrý Mikuláša Zurindu spoja so stranou Most, ktorá ešte formálne ani neexistuje. To je zaujímavé, pretože oni boli akože súčasťou aliancie, kde mali takú frakciu, to znamená nemali svoju vlastnú stranickú identitu. No ale keďže tá aliancia úplne prezieravo si vybrala ako jedného zo svojich kandidátov Ďorďa Dimešiho, ktorého dala na 150. miesto na kandidátke, hoci vedeli, že most lebo dopredu to deklarovalo, že proste s takým človekom oni spolupracovať žiadnym spôsobom nebudú a že v takom prípade odídu. To teraz naplnili, takže vidíš, už sa môžu spojiť s Mikulášom Zurindom a ak to vie, keď sa tie rokovania budú ďalej rozvíjať. To, to ber prosím akože, nemyslím to celkom vážne, ale keby sa ešte spojili aj s KDH, ktoré na to zrejme nebudeme mať celkom dôvod, ale keby, tak vieš, čo by to v skutočnosti bolo? Možno si to pamätáš, v roku 2013 alebo 2014 vznikla tzv. ľudová platforma, ktorej súčasťou boli vtedajšie parlamentné opozičné strany KDH. SDKU, modrý a most. To by bolo podľa mňa na, že bolo by to vtipné opakovanie dejín, že to takýmto spôsobom skúsia. Potom teda tá ľudová platforma asi Ale na skončila v sokami, Ale sa už nestihnú premenovať podľa mňa. Že modrí ľudovci. Abo vie, možno, že stihnú. Alebo však ľudová platforma celkom nestačí. Ty by si nechal. Ja tam aj rozumiem nejakej tej hodnotovej a mentálnej blízkosti, len to, aký to bude mať, do, dobre, z KDH, keby to zlepili dokopy, možno by to, že zvýšilo šance naozaj, že to KDH sa nejak premoce cez 5-percentné No nuž veď uvidíme, ale inak e, ten odchod Mostu z Aliancie nie je taká banalita. E, Nezaujíma to tak veľmi nás, zaujíma to obrovskú, tak, zaujíma to veľkú skupinu voličov na juhu Slovenska. Preferencie síce ukazujú, že tá skupina nie je natoľko veľká, aby niekoho dostala do parlamentu, ale stále vlastne tu človek, ktorý sa cíti byť Maďarom na Slovensku momentálne ani nemá nejakú že príčetnú politickú reprezentáciu, ale bola tu tá aliancia, ktorá sa pokúšala získať dôveru, že vrátiť nejakú národnostnú politiku do parlamentu. Ja si síce myslím, že politika by mala byť robená že prísne na občianskom a nie na národnostnom princípe. Ale vieš, že sa proste robí ale, aj iné. Ale viem, že sa to robí aj takto. Viem s tým žiť, dokážem to rešpektovať. Hlavne, keď sa to robí naozaj príčetným spôsobom a ešte obzvlášť, keby to bolo niečo, čo nie je zamerané na jednu národnosť, ale že celkové na národnostné menšiny, aby sa prihliadalo na ich potreby a práva, ktoré môžu byť pre majoritu často, že ani nie, že zo zlovu, ale ich ignoruje, že sú pre ňu neviditeľné, nevnímaš to, lebo sa ťa to netýka. Moc sa o to v nejakej miere snažil, ak sa nemýlim, ale aj tak to bolo vnímané predovšetkým ako maďarská strana. Ale týmto, že Aliancia vymenila tú svoju platformu Most za Ďorde Dimešiho, sa ona vlastne veľmi otvorene prihlásila k nejakému hodnotovému svetu, ktorý ja neváham nazvať, že fašistickým, silne proruským, silne protizápadným, protieurópskym. A mne stačí proste povedať, že sa v plnej miere prihlásila k Viktorovi Orbánovi? Áno, samozrejme, k záujmom Viktora Orbána a sprostredkovanie tým pádom aj k záujmom Vladimíra Putina a vôbec k rúským mocenským záujmom. A tým pádom jej volebný výsledok bude veľmi zaujímavým prieskumom verejnej mienky medzi slovenskými a maďarmi, že ukáže, ukáže sa, že aký je vlastne, lebo my dnes úplne presne nevieme, že aký je tam prevládajúci sentiment, alebo hodnotové nastavenie, alebo politické videnie budúcnosti Slovenska. A na tom, koľko táto strana s Ďorďom Dimešim na kandidát, teraz sa už nemajú za čo skrývať, že my sme nejakí demokrati od liberálov po konzervatívcov združených v jednej strane, lebo všetci sme Maďari. Toto bolo ich najväčší problém, že oni mali jedinú, jednu politickú agendu, že sme Maďari, lenže to nie je politická agenda, lebo to, to nehovorí vlastne o ničom, že aké máš cieľe, aké vyznávaš hodnoty, akým spôsobom chceš robiť politiku. Ale teraz sa to vyčírilo je úplne jasné, že aliancia je záujmy Viktora Orbána na Slovensku, záujmy Vladimíra Putina v Európskej únii, že je to naozaj taký ten veľmi primitívny, agresívny nacionalizmus, šovinizmus, neváham povedať, že to bude blízke k fašizmu, lebo inak nemôžeš vymeniť celú tú platformu Most za Dyrde Dimešiho. To sa jasne hlásiš k tomu hodnotovému svetu, ktorý on reprezentuje a dúfaš ešte v nejaké jeho hlasy. Čiže bude zaujímavé sa pozerať teraz v čase na prieskumy, že či budú ich preferencie stúpať alebo klesať. Že či tam prekážal maďarskému voličovi na Slovensku most, alebo mu bude prekážať George Dimeši. Toto, toto bude zaujímavé. Ja by som sa neodvážil to takto interpretovať. Ja si laicky myslím, a to asi dvakrát počiarknem, lebo naozaj tá maďarská menšina zrejme žije iný život ako ja, ja neviem proste, akým spôsobom komunikuje, aké témy sú tam živé, ale laicky si myslím, že tie preferencie budú klesať, ale nie preto, že by tí voliči húfne išli za svojim milovaným mostom a odmietli by ten typ politiky, ktorý si spomínal, ale jednoducho preto, že to bude menej integrovaná maďarská strana. Mne sa stále zdá, že je vnímaná stále ako v nejakej miere povedzme, že nejaké iné SMK. Proste maďarská strana. A bodka a jej identita v tomto prípade bola dôležitou súčasťou jej identity bolo, že sú tam vlastne všetci plus mínus, s výnimkou teda žolta Šimona, ale to mala byť tá odpoveď na to, že sa SMK už opakovane a, a naposledy aj Most nedostali do parlamentu, že to proste musia zlepiť. Že do akej miery je tam dôležitý ten ideologický faktor, to neviem. Preto by som tento typ interpretácie v tom volebnom výsledku nehľadal. To, ja, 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 ja si myslím, že dôležitý je, lebo tým, že však po maďarsky viem, ne, do nejakej miery tú maďarskú komunitu na Slovensku vnímam, toto sú veľmi živé veci v maďarskej komunite, že kto je, a, a to je práve, to je, je Ďordimeš, že ideme kádrovať, kto je dosť dobrý na maďar na to, aby sa smel nazývať maďarom a kto už nie je dosť dobrý na maďar na to, aby sa mohol nazývať maďarom. E, je tam naozaj, Viktor Orbán investoval veľa peňazí do toho, aby si toho voliča na Juhu Slovenska kúpil e, za peniaze. A, a to sa teraz prejaví. Toto, toto je niečo, čo v maďarskej komunite bude veľmi silne reze, rezonovať e, táto rošáda personálna. A určite to bude mať vplyv. Ja chcem veriť, e, že Preferencie budú klesať, ale netrúfam si to vôbec predvídať, či budú klesať alebo stúpať. Neviem, počkám si, mm -hmm. nechám, nechám sa prekvapiť, dúfam, že budem prekvapený príjemne a nie nepríjemne Ale tvrdíme, že on sám o sebe ani nie je nositeľom nejakej politickej agendy, lebo čo boli jeho, jeho najväčšie extempore pomoc pri dovoze necertifikovanej a možno aj nebezpečnej ruskej vakcíny. v podstate znemožnenie Slovenska doznať, že v asistoval pri ruskej spravodajskej hre, ako, ako, z veľkej knihy. Aj keď verím, že pritom pomáhal Viktorovi Orbánovi a nie priamo Vladimirovi Putinovi. A na, na, na čo si ešte vieme spomínať? Potom mal nejaké také tie typické protieurópske a proruské vyhlásenia, me... že nebudeme podporovať Ukrajinu a podobne. Takže on je úplne jasne, že tu podporuje že rúske nepriateľské záujmy na Slovensku. E... Ja by som to ani nejak širšie nerozvíjal. Pre mňa je to proste, kamarát to rád vraví, že Orbán zvyšu. Hej, no proste on chce byť Orbánom, nikdy ním to... celkom nebude, Počkej, ale... to... To sme teraz ale Viktorovi Orbánovi že veľmi ukrudili, Lebo on je všetko, čo ja nemám rád, ale nie je hlúpy, Veď hovorím, e, nie je že zvýšu, politicky krátkozráký. E, po, keď chceš Orbána, zvyšu príde ti Robert Fico. E, <laughs> nie Chcel som tým povedať, že on chce proste kopírovať jeho politiku a to, to mňa stačí toto povedať. A, on aby chce aby sme nejaký o jeho... svoj podiel na moci za akúkoľvek cenu, on nemá žiadne vnútorné presvedčenie alebo politickú stratégiu. Ten no, no, normálny, on, bol, on bol úplný nikto, kto zrazu sa mu otvorila šanca tým, že sa stal náhradníkom Jaroslava Nadie, keď šiel na ministerstvo obrany. Arpal, ja som to ukončil preto, lebo už je aj veľa hodín a treba to ukončiť. Takže už som nechcel rozvíjať teóriu, čo presne je, Dímeši zač, lebo v zásade vieme, je to Orbán zvyšu. Bodka. Môžeš tie, povedať Orbán dobré žalovač. správy. Ja nikdy nemám dobré správy. Ja som už rezignoval na dobré správy. Ja som si pripravil. Ja som totiž zistil, ale nemám tri. Dobrá správa nie je správa. <laughs> Mám tri, lebo sme zistili v uplynulých dňoch, kuvici dostali poza uši, že sme v skutočnosti mali výbornú až fantastickú vládu, ktorá ledva odišla, už sa to všetko začalo rúca. To, že sa to rúca, nie je až taká dobrá správa, ale to, aká bola tá vláda dobrá, že sme sa to teraz dozvedeli, to dobrou správou je, pretože ledva odišla tá vláda, tak človek zodpovedný za implementáciu plánu obnovy hovorí, že tie rásochy asi naozaj nebudú, tak ako sme to tu rozprávali už neviem koľkokrát. Predseda vlády nás vodil za nos. Vieš, prečo nebudú? Lebo my sme o tom rozprávali. A to je možné. Potom minister financí hovorí, že máme verejné financie v dezolátnom stave, čo napríklad ešte donedávna sme ich mali vo vynikajúcom stave, ako hovoril predseda vlády a minister financí v jednej osobe. A ešte aj to je celkom čerstvá správa, rada pre rozpočtovú zodpovednosť negatívnym smerom upravila očakávaný rast hospodárstva. No, ešte, ešte nevychladlo to kreslo po bielom koni Igora a už sa všetko rúti do priepasti. Možno by sa ešte nechal ukecať, že by sa tam vrátil, keby sme pekne poprosili. Ten, ten, ľudový odor, to je, to že úplne peklo. Týždeň nie je vo funkcii a všetko sa pod ním sype. No, čiže podľa mňa pekné. A správa. to je vlastne dobrá správa, že my potrebujeme politikov, nie odborníkov. To ako fanúšik jadrového politična osemkrát podpisujem. Dohája aj s politikmi. No dobre, vediu. uvidíme, že či stihne vláda ľudovita Odora, že úplne rozložiť tento štát do budúceho piatku že už tu nebudú, že budú vytrhané káble nebudú tu kamery a mikrofóny, alebo teda budeme mudrovať a miešať kávu aj budúci piatok. A ja sa s vami teda dovtedy lúčim. Dovidenia do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.